Na Tatrách to je. Sneh, že by? A také tornáda sú na vrchu od nich. A drso tam je. Tak nechápeš, máš horu a na vrchu je také tornádo. A tam sa to furt víri. Suňo, poznáš ovad? Ovada. Ovad. To tak skáče cakr. A jeho takého, viděli jsme takého ovada a že jeho babka cvakla pri bazénke, když tam krv. A lieta nad vodou. Váška nie. Ale také bodkované krídla to má. A milión očí nie. Môj, ty kokot. Co? On má milión očí ten ovad. Počkaj, poď takto. Poď, jak kamen. Jepička. Zájeb roka. Poď, ľúbime ho, my sme sa zamilovali. Teraz sa pobijeme. Poďte. Kurva. Poďme si nás bude volať. Mačere. No čo? Problém? Poď sa vyriešiť. Kúkaj, jak vytreština. Jak už ju to s lopatou priebal. Po hlave. A Rire si čo do kuši. Mám! No s Bohom. Ježiš. Ja som... Dobre si spravil, ja ťa ľúbim. A čo, milé? Máš to aj že bližšie. No, ja sa bojím toho psa, povedz mu volačo. Potom pôjdem, tak si naser. Nie, on tiež, choď tam tak na také dvakrát, keď sa postaví, tak bude začať pri kostole. No čo je? Co? Crying for my ice cream. Mrchu nemáme napádať, vieš. Ona nás napadá. Pozri mňa, pohrízla. Poď sem, aha. Chodě to, Oli. Nejdem. Nie, kam ucieka? Aha. No do piče! Ja to jedem, more. Au, do piči za toho cesku. Ono pak mě po tebe. Kde to máš špáratka? Pome. Už valí. Co za to upozorní? A ja mám takéto pánky, také značkové, za 2 eurá. Taký si, jak si. Dobre, hýbaj doma tebe. Počkaj, Jana. Nie.